Ja nech vyjdu. Pojďte sa zabrany. Bránu skoráte. Jednu bránu. Nevidím. Dajte ju dal. Benček, Dajte. krásne to máme. Chvíličku malý, Slečno ešte, máme taký problém. Je tu obrovský problém, lebo jeden chlap tu za verinku chodil už niekoľko rokov, vedeli nejaké topanky a je rozhodnutý s tebou bojovať Vývek Tigra! Opäť počkaj! A na váhu! Musí si sa odložiť, ako žiadam, to bolo regulárne. Ale už nebudem rúbať teda, hej? Váha, aby pasovala váha, musím mať takú slabku. Poďte sa odložiť, Milanko. Poď sa odložiť, Milanko, lebo najprv to máme, to je chlap, ako musíte vážiť. 113. Dobre, ja dám svojho. Janu 103, to je trenér. Janu 565, tak si dobrý. Tak aj takú polovičnú Milan. Dolu. Milan, taj to bol. Á, vidíš to? Takú polovičku, ale... Držia sa. Jano, doň ho. Čistý box. Janek zadní. Janek. Jano. Stačí prvého kola. Dobrý. Andrej, ešte Janek. Milan, budeš tam jednu. Už ho máš, Jano. Jano už ho má. Podastníku obejdi. Nazvoň, konec, ne? Konec! Prvé kolo. A druhé kolo ide. Odvážiť neschodli. Ešte jedno a konec. Ešte dajte prestávku. Sadaj. Trenér, odentuj si svojho oného. Dva Jolanky. On má radšej Milenku. Jano, a do toho, veď ho sundaj, nie? Hera. Dívaj, medaila na krku. Disciplinovaný, dívaj. Dobre, zázor. Stačí. Pusti mu Milan jednu. Milan, si Dobre. nový talent. To je nový Podajte si ruky. Zazvinimo ale máte to super, dobre. Tak toto ešte nebolo. Ale nie to. Dobre, ste to mali, výborne.
ešte foto, prosím. Majstrom, kde je tá fotografka? Hopa, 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 Na zdravie. Veľa šťastia. Keby ste boli vedeli, boli by ste aj program urobili o pomoci. Ešte ráno. Ale mali ste to teda perfektné. To som ešte nevidela. Drevo už sa rúbať nebude, lebo už sú hory. Drevo som rúbal, hore. Som mokrý aj my. Ďakujem. Ďakujeme. Ďakujeme. Ahojte. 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 Príjemnú zabavu.